Už to ide. Tak, zdravím vás, dámy a páni, pri mojom prvom videa Call of Duty. Tak sa to kúkneme. V tejto hre vlastne budete za 3 štáty, ktoré bojujú proti Nemcom. Z Američanov, Angličanov a Rusov. Napríklad začnete oným nočným výsadkom u Američanov v tejto misii Pathfinders. Aj Potter Drag. Vlastne som mal toto napred rozobranú túto misiu, takže dáme novú hru. Ideme. Tréningov v tábore Kapua Georgii. Taký armádny notes. Tak, môžeme začať. A tu nám dačo kapitán Fowley vypráva, že budeme mať onen zbraňový a sedlací tréning. A teraz sa mám ohľadať od týchto plagátov, čo znamenajú. Dobre, teraz zapneme tabulátor, jak máme pokračovať. A ísť podľa toho kompasu. Dobre, hotovo. OK. Ideme otvoriť bránu a začneme svoj tréning. Trochu poskočíme. Áno, otvoriť bránu a začať svoj cvičný kurz. OK. Skakať do gazela. A teraz sa budeme plásiť. Lebo tam tento vojak, čo obsluhuje guľomet, už bude po nás páliť. Tak bacha. A už vidno stravy z guľometu. Oj, toto poriadne kapitva. No, teraz ideme rovno po drabinke a skočíme dolu. A ideme sebe pokrvať zbrane. A tam seržant Moody na observačnej veži. Zoberieme karabínu. Teda vlastne tam máte dva. Jedna je na normálne a druhá vám dáva muníciu. OK. Ideme. A tu máme pušku Springfield s pušku hľadom. Dobre. Dobre, teraz miesto Springfieldu prevetráme samopal. Viete, prečo som stiskal to MK? To je vlastne prepínať strelby. No. Tu máme vlastne karabínu a Thompson. A tu berieme granáty a hádzať do tej budovy. To som minul. Dobre. Vec vybavená. A tu vlastne máme oné lekárničky, ktoré vám zvyšujú život počas súboja. No a ideme prevetrať výbušniny. A to trvá viac než 10 sekúnd, kým tá výbušnina exploduje. Zatiaľ sa zohneme dole. Lehneme, potom vypuchne. Dobre. Vec vybavená. Tréning dokončený.
Necháme radšej na jednotlivé stroje, nechcem plýtvať muníciou. No. A teraz nám čo bude kapitán Volley vyprávať. A toto onej hodine hádin D. Tých 5 pláží. Američania sa budia na dvoch, Angváni na dvoch tiež, plus Kanadiania to dokopy. Na týchto tu sa budia Angličania, aj s Kanadianmi. Na pláži teda nahá Američania, na Goldals budú Angličania spolu s Kanadianmi na pláži Juno. No, tak jak by začala hodina ráno na 6. júna 44. Napred začnú tie nočné výsadkové steče. Tu vám to vyznačuje výsadkárov, výsadkárske pluky. A tu vyznačuje cieľ. Myslím, že toto asi odseknú cestu Nemcom. A toto červené vyznačuje cestu z nejakého mestička do Kánu. A toto sú one checkpointy, kde máme asi vysadiť výsadkári, ale toto tak. Tam má podočka. Tam sa majú vysadiť Pathfinders. Teda oni značkári, čo som hovorí tým Pathfindersom. A potom začne výsadok z tých výsadkových vojen. A tu fotka Einsteina Vračov diskutuje je s výsadkármi a dáva im odvahu k boju. A tu výsadkári, čo idú z vietakov. Takže ideme postrieľať Nemcov. V Normandii. Nad predmestí Sainte-Mère-en-Guise. To už je po 12. v noci. Tieto vlastne to je nočný výsadok toho. Oných Pathfinders dáme na toto jednotlivé strely. Ja som pridal muníciu, takže ho omravčím. Auto. Vec vybavená. Nechcem pridať muníciou. Takže ideme po tú onu Evreku. Áno. Máme ísť po seržanta Eta. A máme vzať jeho ruksak. A sprovozniť rádiový vysielač Evreka, ktorý je na druhej strane toho pokru. Zatiaľ pokropím Nemcov. A je to. Ešte tu máte aj srdiečka, to treba karničky. Ešte máte takú zvláštnu schopnosť, že švohnete Nemcovi zbraň, alebo ju necháte tak, dokiaľ vám nedojde na tej vašej hlavnej munícia a potom ju vymeníte. Teraz ideme sproziť Evreku Rebeku, aby posielala primačenej Rebeke na tých Dakotách, čo majú vysadiť Pathfinders. Už idú lietadlá. A to sú naši Američania. A seržant Harper. Seržant Walker. Tam pomilujú o tých seržantoch. Doriti, teraz sme kropím G2 40 z okna. Nemám ten urychľovač, aby som sa rýchlejšie presunul. A v tom dome tých Nemcov je pomýl Jarmilu. Ja to pukám. Oj, práve nám trafil jednu takotu. To není